Piaté prikázanie nezabiješ. Stručné, výstižné, jasné. A predsa bohaté na významy. Počúvate ďalšiu časť podcastu náboženstva pre dospelých venovaného dekalógu. Dnes sa budeme zaoberať piatým prikázaním. Ale najskôr sa pozrime do Getsemanskej záhrady. Začneme rozprávaním o zajatí Ježiša, ako ho zaznamenal evanjelista Marek. Prišiel Judáš. Pristúpil k Ježišovi a povedal mu Rabi a poboskal ho. Oni položili naň ruky a zajali ho. Tu jeden z okolostojiacich vytasil meč, zasiahol ním veľkňazovho sluhu a odťal mu ucho. Ježiš mu povedal: Vyšli ste s mečmi a kými ako na zločinca, aby ste ma zajali. Deň čo deň som učil u vás v chráme a nezajali ste ma. Ale musí sa splniť písmo. Vtedy ho všetci opustili a rozutekali sa. No akýsi mladík išiel za ním, odetý plachtou na holom tele, a chytili ho. Ale on pustil plachtu a utiekol nahý. To je ten záhadný mladík odetý plachtou na holom tele, ktorý síce nasleduje Ježiša, no v kritickej chvíli utečie? Možno je to sám Marek, ktorý v tom čase bol ešte len chlapec. To by vysvetľovalo, prečo iní evanjelisti epizódku nespomínajú. Samozrejme môže to byť aj symbolická postava, akési varovanie pre kresťanov, aby z očí v oči prenasledovaniu neprišli o svoje krstné rúcho. Alebo bolo zámerom evanjelistu nastoliť ťažkú otázku. Kedy utiecť a kedy naopak hrdinsky prijať kríž? Pretože kresťan chráni každý život, aj ten svoj, a nebude sa zbytočne vystavovať nebezpečenstvu. Prví kresťania žili v atmosfére prenasledovania. Niektorí, či už zo slabosti, alebo zo strachu, alebo pri mučení, vyzradili ostatných a tým im privodili prenasledovanie a smrť. A tak všetci dobre vedeli, že aj nezodpovednosť zabíja. Nie je zabiť ako zabiť. Jednak preto, že pri morálnom hodnotení zaváži úmysel i okolnosti, jednak preto, že život, ktorý možno v človeku zabiť, má mnoho dimenzií, zďaleka nie len tú fyzickú. Nezabiješ, hovorí Mojžiš v Exode. Ježiš ale ide ďalej. Počuli ste, hovorí, že otcom bolo povedané nezabiješ. Kto by teda zabil, pôjde pred súd. No ja vám hovorím, pred súd pôjde každý, kto sa na svojho brata hnevá. Kto svojmu bratovi povie hlupák, pôjde pred veľradu, a k tomu povie ty bohapustý blázon, pôjde do pekelného ohňa. Pri tomto pravidle dekalógu môžeme jasne rozlíšiť imperatív a princíp. Pre Hebrejov, ktorí boli práve vyslobodení z egyptského otroctva, to bol jasný imperatív. Prísny zákaz siahnuť na život druhého človeka. Ježiš to isté slovo chápe oveľa širšie a predkladá nám ho ako princíp, z ktorého si tie konkrétne príkazy, zákazy, imperatívy môže každý odvodiť. Začníme od imperatívu. Pre bývalých otrokov, ktorí sa len nedávno dostali na slobodu, predstavovalo 5. prikázanie jasnú červenú čiaru, ktorú nesmie nikto prekročiť. Hebrejská Biblia používa 3 rôzne slova, ktorým vyjadruje, že niekto vzal človeku život. Hovorí o zabití, usmrtení a o vražde. Pri 5. prikázaní sa hovorí o zákaze vraždy. Doslovne by sme mohli preložiť slovami nezavraždíš, nezabiješ plánovane, nedopustíš sa krutosti pred smrťou, nebudeš pred usmrtením týrať človeka ani zviera. Usmrtením je napríklad poprava alebo zabitie v boji. Sväté písmo spresňuje zákaz 5. prikázania. Nezabiješ nevinného ani spravodlivého. Napokon zabitím sa myslí usmrtenie, ktoré je neúmyselné. Pre tých, ktorí neúmyselne zabili človeka, boli v Izraeli ustanovené miesta útočiska, kam sa mohli uchýliť, aby boli chránení pred prípadnou pomstou zo strany pozostalých. No a vraždou je v biblickom chápaní aj samovražda.
Starý zákon nepoznal dôvody, pre ktoré si ľudia siahajú na život dnes. Neúspech v podnikaní, osamelosť, dlhy alebo choroba či utrpenie. Nic z toho nepovažovali starovekí Izraeliti za dôvod, aby si niekto vzal život. Z písma poznáme ľudí, ktorí si na život siahli a určite za to nie sú chválení. Kráľ Saul, po tom, čo bol smrteľne ranený tak, že to už bolo nezlučiteľné so životom, sám sa prebodol mečom. Jeho zbrojnož mu pritom odmietol asistovať. Alebo Judáš zradil Ježiša. Keď videl, kam to všetko vedie, zrejme sa v ňom zrodila ľútosť. Pokúsil sa o pokánie, išiel za veľkňazmi, priznal vinu a pohnutý ľútosťou vrátil peniaze. Ale cynická odpoveď veľkňazov a predstaviteľov národa ho prakticky zabila. Čo nás do toho? To je tvoja vec. Čítame v 27. kapitole Matúšovho Evanielia odpoveď veľkňazov. Judáš prepadol zúfalstvu a išiel sa obesiť. Z jeho príbehu vidíme, že zabiť možno rôznymi spôsobmi. Aj slovom. Naše chápanie desatora, a teda aj 5. prikázania, je oveľa širšie. Pozitívne by sme ho mohli vyjadriť princípom chráň život. V tomto zmysle hovorí cirkev v katechizme o tomto prikázaní v 3 okruhoch. Hovorí o fyzickom živote, tu sa venuje vražde, potratu, eutanázii, samovražde. Hovorí o dôstojnosti života, v tomto bloku hovorí o pohoršení, zdraví, výskume, úcte k telu, vrátane úcty k mŕtvým. A do tretice hovorí o miery. Zameriava sa na otázku vojny a mieru, hovorí o hneve a nenávisti nie v zmysle emócií, ale vo význame úmyselnej nenávisti. A hovorí tiež o práve na obranu. Základným východiskom nášho pohľadu na 5. prikázanie je, že ľudský život je posvätný, pretože už od začiatku vyžaduje stvoriteľské pôsobenie Boha a navždy zostáva v osobitnom vzťahu k stvoriteľovi, svojmu jedinému cieľu. Jedine Boh je pánom života, od jeho začiatku až do konca. Nikto a za nejakých okolností si nemôže nárokovať právo zničiť nevinnú ľudskú bytosť. Tak hovorí cirkev v katechizme katolíckej cirkvi. Nemáme právo vziať niekomu život, dokonca ani sebe. Ale máme samozrejme právo a povinnosť chrániť život, vrátane toho svojho. A to aj v prípade, že z konania toho, kto bráni seba samého, môže vzniknúť dvojaký následok. Jedným je zachovanie vlastného života a druhým je zabitie útočníka. Oprávnená obrana osôb a spoločnosti nie je výnimkou zo zákazu zabitia nevinného, ktoré je úmyselnou vraždou. Život človeka je posvätný. Boh to myslí vážne. Budem vyžadovať počet za krv každého z vás, hovorí Pán. Každého, kto preleje ľudskú krv skrze človeka, bude preliata jeho krv, lebo na Boží obraz som stvoril človeka, čítame v 9. kapitole knihy Genesis. Preto chránime ľudský život už od chvíle počatia. Ľudskej bytosti už od prvej chvíle jej jestvovania treba priznať práva osoby, medzi ktorými je nedotknuteľné právo každej nevinnej bytosti na život, hovorí katechizmus. A chránime ho až do konca. Tí, ktorých životná sila sa zmenšila alebo oslabla, vyžadujú si osobitú úctu. Choré alebo telesné či mentálne postihnuté osoby treba podporovať, aby mohli, pokiaľ je to možné, viesť normálny život a nie im asistovať pri samovražde. Existujú samozrejme rôzne hraničné situácie a predtým má kresťanská morálka primerané odpovede. No, väčšina potratov a eutanázií sa deje za okolností, ktoré majú aj iné riešenia. Medzi hriechy, ktoré šliapu po ľudskej dôstojnosti, zaraďuje katechizmus na prvom mieste pohoršenie. Pohoršenie je ťažkým previnením, keď niekto svojim konaním alebo zanedbaním vedome a dobrovoľne privádza druhého k ťažkému prehrešeniu. Ale patria sem aj otázky zdravia, starostlivosti oň, čnosti, miernosti na jednej a závislosti na druhej strane. 5. prikázanie zakazuje úmyselné ničenie ľudského života.
Pre zlá a nespravodlivosti, ktoré prináša každá vojna, cirkev naliehavo vyzýva všetkých modliť sa a pričiniť sa o to, aby nás Božia dobrota oslobodila od odvekého otroctva vojny. Dôsledne treba vziať do úvahy podmienky oprávnenej obrany vojenskou silou. Takéto rozhodnutie pre svoju závažnosť podlieha prísnym podmienkam morálnej oprávnenosti. Hodnotenie týchto podmienok morálnej oprávnenosti patrí rozvážnemu úsudku tých, ktorí majú zodpovednosť za spoločné dobro. Verejná moc má v takomto prípade právo a povinnosť uložiť občanom povinnosti potrebné na národnú obranu, hovorí katechizmus. Už som spomenul, že život chránime, pretože je posvätný a tým, kto ho robí posvätným, alebo čo ho robí posvätným, je fakt, že život je Božím dielom. Ale život človeka nie je posvätný preto, lebo kedysi dávno ho stvoril Boh. Tomáš Akvinský hovorí o stvorení, že to nie je nejaká jednorazová záležitosť dávnej minulosti, ale je to niečo, čo sa deje neustále. Hovorí tomu creatio continua, neustále tvorenie. Veríme, že Boh nie je len iniciátorom, ktorý kedysi dávno začal tvoriť, priviedol všetko k existencii a potom nechal svet, nech si ide vlastnou cestou. Boh neprestajne v každej sekunde stále opakovane túži, aby všetko existovalo. Keby po niečom, hoci len na chvíľku prestal túžiť, všetko by zmizlo. Naša existencia nie je v nás samých. Božia túžba nás neustále utvrdzuje v tom, aby sme existovali. Dokonca aj keď práve konáme nejaké zlo, Boh, hoci nenávidí hriech a zlo, aj vtedy potvrdzuje túžbu, aby sme žili. Nechce nás zničiť. Dokonca aj diabol môže stále existovať len preto, že Boh potvrdzuje svoje rozhodnutie o jeho stvorení. Preto tvorí 5. prikázanie len jediné slovo. To, že je len jedno jediné, má zastaviť všetky špekulácie a úvahy a skoncovať s uvažovaním v kategóriách nezabiješ iba ak. Boh miluje život. Miluje ho neustále a neustále si ho želá. Preto je život posvätný. Kresťania, ktorí nebrania život, prestávajú byť podobní tomu, na ktorého obraz a podobu boli stvorení. Kresťan, presne tak ako Boh, musí byť milovníkom života. Život, ktorý chráni toto prikázanie, má mnoho úrovní. Život biologický, psychický, emocionálny, intelektuálny a pre kresťanov kľúčový život duchovný. Boh prosí o záchranu každého ohrozeného života. Nejde len o otázku zabíjania v tom úzkom zmysle slova. Boh nepovedal, nezabiješ telo. Spomeňte si na Judáša. Spáchal samovraždu, ale možno to bolo preto, že v ňom veľkňazi a starší ľudu zabili nádej na odpustenie. Keď prišiel za nimi, Marek hovorí, že bol pohnutý ľútosťou. Ale oni ho úplne zabili slovami: čo nás do toho? To je tvoja vec. Ak som príčinou emocionálneho utrpenia druhého človeka, niečo podstatné z jeho života môžem tým zmrzačiť alebo aj zabiť. Ak niekoho utláčam, zraňujem psychicky, manipulujem, ponižujem, týram, zabíjam v ňom jeho dôstojnosť. Ak som príčinou hriechu iného, som mu na pohoršenie. Ak som mu na prekážku na ceste ku Kristovi, zabíjam v ňom duchovný život. Pre Boha fyzická smrť nie je ničím neprekonateľným. Smrť je porazená a Ježišovým zmrtvých staním. Ale to, že niekomu vezmem večný život, je najťažším možným prekročením 5. prikázania. A ešte jeden rozmer chcem zdôrazniť. Nezabiješ vieru. Všetci z hrôzou a so zdesnením počúvame správy o sexuálnom zneužívaní v cirkvi. Je dobré, že cirkev sa k tejto téme stavia razantne a prísne. Čo ale možno prekvapí je, že túto problematiku rieši dikasterium pre náuku viery. Prečo pre náuku viery? No pretože okrem strašných prirodzených, psychických, sociálnych a fyzických dôsledkov zneužívania, my kresťania vieme aj o dôsledkoch nadprirodzených, o zabití viery.
Veď ako môže veriť Bohu človek, ktorého zneužíval Boží služobník? A tak je zneužívanie mučením a často i vraždou viery. Vraždou viery zneužívaného aj všetkých, ktorých sa to akýmkoľvek spôsobom dotkne, ktorých to pohorší. Preto je cirkev, ak sa samozrejme poctivo dodržujú jej normy, v otázkach zneužívania prísnejšie ako štátne orgány. Autor knih Múdrosti hovorí Bohu: ako by sa bolo zachovalo niečo, keby si to nebol ty k jestvote povolal? Lež ty šetríš všetko, lebo je to tvoje, Pane, priateľ života. Niektorí prekladajú nie priateľ života, ale milovník života. Tak to pozná aj pápež František. V jednej zo svojich katechéz sa pýta: aký je pozitívny zmysel Božieho slova nezabiješ? Je ním to, že Boh je milovník života. Musíme povedať mužom a ženám sveta: neopovrhujte životom. Životom druhých, ale aj tým vlastným. Mnohým mladým treba povedať: neopovrhuj svojou existenciou, prestaň odmietať Božie dielo. Ty si dielom Boha. Nepodceňuj sa. Neopovrhuj sebou cez závislosti, ktoré ťa ruinujú a privádzajú k smrti. Nech nikto nemeria život podľa klamov tohto sveta, ale nech každý príjme seba samého a tých druhých v mene Otca, ktorý nás stvoril. On je milovníkom života.